Ktorí sú plné ľudí, ktorí prehrali boj sami so sebou. Medzi nich patria aj ľudia, ktorí sa do hrobu dostali vďaka drogám. Terminová. Máme život. To je môj život. To je môj. Čo v tom vidíš vlastne? Veď ti to škodí. Mne to neškodí, mne to prospieva ako, tak vám poviem, ako mne to prospieva ako, viete, mne to prospieva ten pet, Ako ti prospieva? no ako mne prospieva ako, no, tak ako, jak vám poviem, ako napríklad, že, niekto je narkomán, ja som napríklad feťak, no ja som teda trocha feťak, tak vám poviem, dali čanku, že som feťak, ako, a niekto bere bongo, čongo a tak, jak to má cito, no ale to beriem tak ako športov, viete, ako. Vyskytujú sa už prípady, keď hlavne mladí ľudia boli dopravení do nemocnice pod vplyvom drog, alebo pod vplyvom svetovania. Ako často fetuje? Ako často fetujem? No tak asi, 3 roky už asi, 3 roky. Ako často? Každý deň? Každý deň. Koľko ťa to stojí? 30 korún. 30 korún denne, no. Niekedy si to beriem aj 2 litre na raz. Tak to, viete, no. A ešte ťa to neodrovnalo? Nebol si v nemocnici kvôli tomu? No, v nemocnici som ešte nebol ešte. Teraz mám ako na liečenie ako, ale rozmýšľam o tom liečení, ale ešte o tom považujem ako, no, tako to. Ale liečenie to je ako dobré, tako hej, no. Ale pre mňa to je nič, viete, ako. Tak, títo pacienti najčastejšie končili na psychiatrickej ambulancii, neskôr aj na psychiatrickom oddelení, konkrétne na tom prípade podievaní na nevoče. Ale niekedy dochádza k tak významnému poškodeniu organizmu, že je potrebné ich prijať na niektoré somatické oddelenie, to znamená buď na interné, neurologické, alebo často aj na oddelenie intenzívnej medicíny. Ako to berú tvoje rodičia, známi? Rodičia to berú tak ako, viete ako, je. Moji rodičia, mama mi hovorila ako, že ja by som to prestal ako, aj kamaráti mi povedali, predstavte ma ako, radšej sa daj na chlap a tak viete ako, na chlap. A hovorím, no tak viete, ako to už je môj život a hovorím, do toho nič. Najčastejšou príčinou užívania omamných látok je ľudská duša, ktorou slabý človek nedokáže súperiť. Vlastne začal si vetovať kvôli tomu, že ťa niekto sklamal? Áno, som to vlastne som sklamal. Tak vlastne som sa sklamal, viete ako. A tak to v živote chodí a predsa len každý takto neskončí. No áno, tak to chodí v živote a máte pravdu, že takto vlastne chodí, no ale niekto takto začne, niekto takto skončí, ako viete, ako to. No. A ja som povedal, ako ja pojem na liečenie, ja s tým predstavím a možno potom budeme mať aj rada. Najčastejšie sú poškodené pečeň, obličky, ale neskôr aj môže byť poškodené srdce, iné orgány. No tak prečo neprestaješ, pred chvíľou si povedal, že prestať nechceš, zrazu prestať chceš? Ešte toto fľašu som povedal. Príčiny závislosti sú rôzne. Rôzne sú aj drogy, ktorých závislí ľudia berú. Výsledok je však vždy ten istý. Ak navštívite Potatran